Toto je high-tech kohútik na čistenie vody. Otvorím kohútik a pozrite sa, voda, ktorá teraz tečie, nie je filtrovaná. Ak chcete naozaj kvalitnú vodu, stačí otočiť ventil a voda ide priamo cez filter. Voda, ktorá prejde cez filtračnú vložku, je čistá minerálna voda. A kam sa stratili nečistoty? Všetko zostalo vo filtri. Poďte, otvorím ho a ukážem vám to. Priatelia, ak doma vodu bežne nefiltrujete, všetká hrdza z potrubia a neviditeľné ťažké kovy končia vo vašom tele. Ale nebojte sa, filter vydrží dlho. Jedna vložka sa používa 5 až 6 mesiacov. Pozrite, ako sa čistí. Stačí ho takto opláchnuť. Vidíte? Znova je úplne čistý a biely. A znova vydrží ďalších 5 až 6 mesiacov. Nasadíme ho späť a používame ďalej. Ešte znížiť cenu na polovicu. To už nejde. Šéfe, takto by som išiel do mínusu. Nezastavujte ma, cenu znižujem len ja. Dnes to nie je len kúp 1, dostaneš 6, ale ešte aj za túto cenu a s doručením zdarma domov. Priatelia, príďte do môjho live streamu. Balená voda v bareloch je otravná a balená voda vo fľašiach je drahá. Vyriešte to raz a navždy. Zdravý čistič vody je dnes základ. Teraz vám dám 5 tipov, ako si vybrať ten správny. Poprvé, nekupujte jednorazové filtre. Vyberajte 7 vrstvové keramické filtre. Odstraňujú vodný kameň, usadeniny, hrdzu, zápach a zlepšujú chuť vody. Stačí spätné prepláchnutie a filter ide ďalej. Po druhé, nekupujte lacné plastové telo. Vyberte si nerezovú oceľ 304. Je bezpečná, ekologická a vydrží roky. Po tretie, vyhnite sa nízkemu prietoku. Zvoľte vysoký prietok. Veľký pohár navlníte za 3 sekundy. Umývanie aj varenie sú oveľa pohodlnejšie. Po štvrté, nekupujte zastaraný dizajn. Vyberte si moderný vzhľad, dvojitý výstup vody, 2 funkcie, maximálne praktické. Montáž priamo na kohútik. Žiadne káble, žiadna elektrina. S takýmto čističom je varenie a umývanie doma oveľa bezpečnejšie. V roku 2025 máme továrenskú novoročnú akciu. Cena už naozaj nemôže ísť nižšie. Šéf rozhodol, už je to skoro bez zisku. Len dnes, len na objednávky. Príďte do môjho live streamu. Ak by bol akýkoľvek problém s kvalitou, radíme dopravu tam aj späť. Objednávajte bez obáv. Ak túto továrenskú ponuku zmeškáte, naozaj nevieme, kedy bude ďalšia.